Predstavte si, že by vám prišiel list v Braillovom písme. Aké informácie by ste z neho vedeli získať? Presne takto sa cíti človek so zrakovým postihnutím, keď mu predložíte dokument, s ktorým si nevie poradiť. Pripraviť listy, elektronické dokumenty, ale aj posty na sociálnych sieťach čitateľné pre všetkých nie je vôbec zložité. Pripravme ich tak, aby boli prístupné. Budeme tak o krok bližšie k inkluzívnej spoločnosti, ktorá maže rozdiely a neporušuje ľudské práva. Napríklad právo na slobodu prejavu a informácií je zahrnuté v bode 16.10 cieľa udržateľného rozvoja agendy 2030 a článku 21 dohovoru OSN o právach osôb so zdravotným postihnutím. Ten zaručuje, že ľudia so zrakovým postihnutím majú právo formulovať a vyjadrovať svoje názory a šíriť ich vo formátoch, ktoré si sami vyberú, teda v Braillovom písme, zväčšenej čiernotlači alebo v prístupných digitálnych formátoch. Navyše z prístupných dokumentov a materiálov máme prínos všetci. Vďaka QR kódu si nevidiaci prečíta informácie z tlačeného dokumentu na webovej stránke a my vidiaci máme zasa po ruke doplňujúce informácie, ktoré môžu na plagáte chýbať. Alebo audiosprievodca, ktorého niektoré kultúrne inštitúcie ponúkajú nevidiacim. Stiahnu si apku, tá ich prevedie danou výstavou či expozíciou a môže pomôcť zlepšiť kultúrny zážitok aj nám, vidiacim. Veľmi nápomocné napríklad je, ak sú popisky diel označené Braillovým písmom. Drobná a pritom efektívna zmena. Ďalšia možnosť je reliéfna mapa prostredia. Napríklad v Bratislave sa nachádzajú tzv. Hovoriace hmatové kocky, ktoré nevidiacim a slabozrakým turistom prinášajú informácie, ako vyzerá budova prezidentského paláca, Slovenského národného divadla, synagóga, Modrý kostolík a ďalšie. Prístupnosť je cesta, ako byť inkluzívnejší, tolerantnejší a empatickejší. Netreba veľa. Napríklad na Facebook stačí pridať fotografiu s popisom, čo sa na nej nachádza. Takto bude čitateľná aj pre ľudí so zrakovým postihnutím. Ak poskytujete nejaké služby, krátka ponuka v Braillovom písme alebo zväčšenej čiernotlači rozšíri rady vašich zákazníkov. Ďakujeme vám, že chcete komunikovať inkluzívne.